Jeden stroj je na svete znám, je to od nás našich Čech stále som vyrába, stále vychádza z našich Čech je najsilnejší, najznámejší. A je to legenda, je to česká legenda. Od roku 96 stále je tu je rok 2025 a stále žije. Je to legenda a preto je známy, pretože to je Zetor. Preto je, lebo je to Zetor, je najlepší na svete, je najlepší. Zo všetkých tých našich traktorov je najsilnejší, je najmúdrejší a je to všetko tak, ako aj má byť kedysi dávnejšie. Na prvom do 20. storočia takmer skrachoval družstva, si kúpili tie staršie a staršie traktory, vždy zachránili Zetor. Teraz sa mu darí, lebo je to legenda. Ľudia si myslia, že Zetor je zlý, ale nemajú oni tú pravdu. Zetor je najlepší aj najsilnejší, to si musí každý madik zapamätať. Staré traktory u Zetora nikdy nezrcalejú, nikdy nežľujú, sú to legendy, žije tu už takmer 100 rokov. Stále sa ten Zetor drží, nikdy by som ho nevymenil za nejaký iný traktor. Nikdy by som ho nevymenil za ani nejaký traktor. Keď ide do kopca pekne dym, je to veľmi ekologické pre našu prírodu. Berte si príklad z našich dymiacich strojov. Zetor je legenda.